Zdravím, ako máme dnes pravda, kde prinašiu video, ktorá tu bude z Eura 2020. Čaká nás posledný zápas Eura 2020 a to je Španielsko. Pesku aktualizovali zostavy, takže konečne tu máme normálne hráčov, ktorí hrajú na Eure. Tu je Satan Diabol a takéto veci on robí. Lenže bohužiaľ som musel zahrať zase nový turnaj, lebo sa to neaktualizuje. Takže takto to vyzerá v skupine. Odohral som remizu s Poliakmi a tu 4-0 so Švedmi, hej. Čaká nás zápas so Španielskom, čo je extrémne ťažký, super. Aj keď teraz nemajú až taký totálne super výber. Poďte sa na to, máme tam šatku, máme tam Hubočana, neskutočne niečo. A inak by the way, keď sa pýtate odkiaľ sluchátka, tak ďakujem SteelSeries za veci, ktoré mi poslali. Poslali mi myšku, klávesnicu a tieto sluchadla. Takže keby si chcel, tak na mojom Instagrame teraz už prebieha súťaž o veci od SteelSeries. Takže keď chceš, tak sa zapoj, chod na môj Instagram smilo20. Slovensko! Slovensko! Amsterdam, ahoj Amsterdam. Práve sa začína posledný zápas skupinovej fázy Slovensko versus Španielsko. Azpilicueta a Hamšík stoja pri rozhodcoch, samozrejme, lebo sú kapitáni debili. Španielsko nemá dobrú formu, trápilo sa s Poľskom aj so Švédskom. Sice mali obrovskú prevahu, ale nevedeli streliť gól, proste nemajú dobrého útočníka. Takže uvidíme, ako to povede tu na slovenská hymna. Česko spievajú úplne krásne, neuveriteľné choreo, chodí to Československo a talent. Poďme na to, Slovensko, Španielsko, zápas sa práve začal a je to výkop. Toto bude zápas zápasov, toto pôjde o všetko. Tu na pôjde reálne o všetko, pôjde sa tú loptu. Poď, výborná, poď Robert Mack, poď dopredu, prvá šanca Slovenska. Robert Mack, ešte, dobre, Robert Mack nevadí. Poďme na to, Morata, ten nedáva góly, pôjde sa na to, jak zle prihráva Hamšíkovi, poď ideme nazad. Sem, nie, čo strácaš loptu, debil, šatka, škriňar, musíš ho sundať, nice, výborne, prvá šanca Španielska, Morata zase jak vždycky úplne, že bez problémov, sme ho úplne odstavili, poďme dopredu, postupne, ale opatrne, poďme dozadu, to čo bolo hrasli za prihrávka, halo, ťa vidiedím, nie, pozor, tak teraz Morata je sa, no ale šatka, nie, šatka, čo si spravil, škriňar, faul, pozor, toto je nakrátko zahraté, pozor na toto, chceli nás prekvapiť, ale slovenská obrana bola veľmi pozorná momentálne, teraz pozor, veľmi rýchlo stratila lopta, pozor na to na Škriňar, wow! Dubravka nás drží pri živote, 9. minúte sme mohli hneď prehrať Pekari, Šatka zle prihral, tam bolo strašné dorozumenie slovenských hráčov a Dubravka naša si chytá Moratu, tam bol ešte faul. Poďme na to, pozor, toto musíme odhlavičkovať! Dobre, ok, nice. Tam máme v strede kúcku voľného, výborne, tam je Robert Mack úplne voľný, poďme dopredu. Slováci, veď máme na to, Mack zase stráca loptu, pane Bože. Tiki-taka, áno, to práve na tomto my chceme ťažiť, lebo oni majú vždycky iba tiki-taka a nevedia dať gól, proste. Pozor, ale Dubravka je teraz preverovaný neskutočne veľakrát v tomto zápase. Normálne Dubravka už je tak rozchytaný, že už nemusí ani toto, nemusí už ani chytať ďalej. Ondrej Duda, pomeď aj Ondrej Dudovi, dobre, super. Poď Božník, rozmení sa, alebo Robert Mack sa môže rozmeniť úplne sám na brankára, poď Robert Mack, je to gól! Prvá akcia Slovenska, 15. minúta, Robert Mack dáva gól, strašná diera v obrane, prvá akcia slovenskej reprezentácie, hneď ju využívame, ja neviem, ja reálne tomu to nerozumiem, Španieli tak nás tlačili a zrazu prvá akcia a hneď aj gól, ja som tam chcel prijať Boženíkovi a zrazu tam Robert Mack nabehol úplne do voľného priestoru, kde nebol žiadny španielský obranca vôbec, ja neviem čo sa reálne stalo, poďte sa na to, tam som chcel prijať Boženíkovi do behu a zrazu Duda prihral úplne do pravého Mackovi a ten proste prekonal brankára. Poďme na to, momentálne veľmi priaznivý stav pre Slovensko. Zatiaľ tiki-taka Španielsku nevychádza, zatiaľ mali gólovky, ale zatiaľ nie, no nevyužili. Máme výborného brankára vzadu, ktorý nás drží aj proti Švédom, nás podržal veľakrát. Túto svoju formu si drží aj proti Španielom, ale takto to bol nepresné Mack, akože už si dal gól a čo? Akože už nebudeš hrať a teraz pozor, Škriňar, zlé rozohrávka. Poďte sa, čo robia, Šatka toto musí zobrať. Výborne, ale zase zlé rozohrávka, Slováci doplácajú na zlé rozohrávky. Toto nemôžeme takto dopustiť, pozor na toto. Pekari, chod doproti, pozor, tam vzadu majú voľný Jordi, ale má švikačka, to je faul. Robert Mack, to je Borože, žltá karta, ale našťastie to nebolo v 16, takže žiadna penálta sa nebude kopať. Prvá štandardka v zápase, kopejú Španielsko. Tiago ju kope, pozor na toto, toto musíme mať chlapci, dajte to preč, preč to dajte. Hamšík odkop, paj Bože, čo tam robíte? Jak si to bol kopnúť toho Hamšíka, aby to bol roh? Skúste ešte jednu otázku. Toto nechceme vidieť takéto veci, pozor na toto! Je to gól vyrovnané, 21. minúta, Sergio Busquets. Neviem čo ak tomuto povedať, proste jednoducho, zlé obsadzovanie hráčov na našej strane, bránili sme sa, ale
tak tam ako no. Tam proste jednoducho to bola výborná lopta od Tiaga a slovenský obranca, teraz neviem presne kto tam bol. Bol to Tomáš Hubočan. Zápätí o pár minút je vyrovnané, Slováci sa netešili veľce dlho, ale muselo to niekedy prísť. Také akcie, tak nás tlačia, musíme ich tlačiť aj my. Jednoducho, pod tlakom musia hrať. Toto musíme zobrať, poďme chlapci, výborne, toto bol faul! Jako to má byť, Fabrice Kucka, jak sa tam rukami, jak tam sa oháňa. Pozrieme sa na to. Toto keď bol faul, tak ja mám 200 000 na YouTube. Tam je voľný Boženík, Boženíkovi. To čo bol za prihrávka Duda? Pane Bože, tam je voľný Haraslin, podaj Haraslinovi. Výborne, poď Haraslin, poved do protiútoku. Lukáš Haraslin môže tam ísť, je tam voľný iba Ondrej Duda. Ale to nám vôbec nevadí. Prihraj tam dozadu Boženíkovi. Boženík, nie, nedostali ju. Keby bola tvrdšia tá lopta, tak možno, že by sa tam dostal ten center, alebo tá prízemná prihrávka. Poďme sem. Haraslin, Ondrej Duda. Sem, poďme, máme konečne protiútok, sem. Tomáš Hubočan, môže odcentrovať. Je tam voľný Ondrej Duda, hou, nožnice. Pokus o akrobatické zakončenie Ondreja Dudy. Veľmi dobrý pokus, veľmi krásna akcia Slovenska. Konečne sa našli v tomto systéme Španielska. Ale bohužiaľ, Ondrej Duda nezakončuje toto svoje akrobatické dočinenie do španielskej brány, no. Poďme do brány Boženíkovi. Robert Boženík, poď dopredu, rozmení sa. Prihraj sem. Tam áno, presne tak, Rujaj Kucka, Vistro Kucka! Tvrdá strela od Kucky rovno do Decheji. Decha chytá rovno do stredu, jeho to išlo, akože tak to bolo akože úplne niečo, ale teraz poviem ešte, máme stále loptu, Haraslin, sem. Ó, Boženík, ja som zatiaľ Boženíka nevidel aj na ihrisku, reálne. Iba Ďuriša som tam videl, no nevadí. Slovensku zase ide do protiútoku, sekni, poďme sem do stredu. To čo bola za prihrávka Maga, akože WTF, čo si myslíš, že školkári hrajú proti nám, že to nedobehnú alebo čo? O chvíľku máme koniec prvého polčasu, zatiaľ stavy nerozhodný 1-1, gól padol na jednej a na druhej strane. Videli sme prvý gól na našej strane na Euro 2020 od Španielov, samozrejme v tejto hre, hej, aby ste si nemysleli. Teraz pozor na toto, Hamšík, odzbroj ho! Výborne, poďme na to, poďme dopredu. Pošli Kucku. Výborne, poďme sem, tam je poďme sem do stredu. Robert Boženík, Duda. Tam je voľný Haraslin, výborná akcia! Haraslin! Už tam išla šmíkačka od neho, tak som radšej vystrelil. Viacej sa toho neudeje v tomto zápase. Je to 1-1 po prvom polčase. Čo si myslíte, kto vyhrá? Španielsko alebo Slovensko? Španieli sú veľmi silní, ale musíme držať Slovákom, že Slováci aspoň tú remísku tam dajú. Poďme na to, druhý polčas sa práve začal. Pozor, Hamšík, to musíš. Dobre, dobré ozbrojenie, okej, pozor, ešte máme. Poď Kucka, hoď sa tam! Dubravka chytá! Neskutočný Dubravka, zatiaľ nás drží pri živote, stále ten bodík tam je. Z tohto nemôže padnúť gól. Pozor na toto! Pozor, hoďte sa mu tam! Dubravka druhýkrát po sebe! Neskutočný! Neskutočne nás drží! Tak toto je normálne, si zaslúži normálne zlatú rukavicu iba za toto. Iba za tento jeden zápas zlatú rukavicu zaslúži. Toto nemôže padnúť gól. Poďme chlapci, výborne odlavičkované. Poďme dopredu, máme rovnú loptu. Lukáš Haraslin pri lopte, poďme. Pozor na toto, šatka proti neviem už ako sa volá, proste ja sa snažím proste hrať, sorry. Pozor, toto by sme mohli mať, šatka, prečo nie ješ proti? Musíme sa brániť. Musíme si dávať bacha. Pozor. Dobre, výborne, Kucka zablokoval, máme loptu, Haraslin. Dá Boženíkovi. Poďme. Dobre, Boženík ideš dole. Dáme na miesto Haraslina Vajsa. Ďuriša namiesto Boženíka. Áno, presne tak. Áno. Zora, teraz Španiel ešte predtým ako ideme striadiť do protiútoku, do protiútoku, výborne Škriňar. Ukazuje svoje kvality aj v tomto zápase, vo všetkých zápasoch zatiaľ ukázal, že vie pokryť loptu, vie raz podržať v tej obrane. Aj, teraz je Ojar zabal sám, ale výborne, Šatka konečne čo výborne spravil v tej obrane, poďme sem. A teraz pozor, Ferran Torres ide sa na dobravku. Je to tyčka, ešte pozor. Teraz je obrovská šanca španielskej reprezentácie. Morata nepremenil najazd na Martina Dubravku. A neviem, ktorý Španiel ešte nedal do prázdnej bránky. Pozrieme sa na to ešte raz. Neviem, kto tam bol na tej druhej strane. Nie, to bol Morata. Morata nedal do prázdnej brány. Morata nedal do prázdnej brány. Tak reálne realita je aj v pesku. Konečne sa realita ukazuje aj v pesku 2021. Zatiaľ sme nemali ani jednu akciu na ich bránu. Musíme nejako prekvapiť. Musíme jednoducho nejako prekvapiť. Nejakú rýchlou akciou. Poďme sem. Výborná lopta. Či výborne zahraté. Tak a ešte zle k tomu. Úplne úžasné. Pozor, Morata je pri lopte. Dubravka! Výborne, neskutočne. Dubravka už asi 5. save, neskutočný. Ja vážne neviem, že čo si on teraz šlahol, ale chytá všetko, čo potrebujeme, aby chytil. Pozor, ďalší rok španielskej reprezentácie, toto musíme mať. Dubravka, výborne. Poďme dopredu. Vajs môže ísť proti. Nie ide proti, super. Teraz pozor na túto akciu.
My sme zatiaľ mierne v komfortnej zóne. Ale nie, pozor, toto je obrovská chyba od Martina Dubravku. Povedz sem, výborný škriňar. Tak toto je neskutočné zachytenie. Šmykačky. Pozor, Morata, okej. Okay. Tam na druhej strane máme úplne voľného. Výborný škriňar zachytil loptu. Poďme sem dopredu. Výborne, Juraj Kucka má loptu. Môže ísť dopredu. Juraj Kucka tam nabieháva. Hamšík. Poďme dáme Hamšíkovi. Ale už nedokázal Kucka, už bol tak už bol odbránený hráčom Španielska, že už nedokázal odcentrovať normálne. Poďme Pekarik, máme tam Dudu, máme tam Vajsa vzadu. Poďme dopredu. Duda nevyhral hlavičkový súboj. Ale dobre, máme aspoň nejaké pokusy, aspoň máme nejakú tú snahu o to, aby sme sa dostali aspoň ich bráne. Aspoň tam niečo je, aspoň nejaké náznaky. Musíme si dávať teraz rôzne bacha, výborné. Poďme Robert Bach, a to bol faul. Robert Bach už má jednu žltú kartu a za toto keby dostal druhú, tak ako to by bolo dosť divné. Dáme hore Hrošovského na miesto Kucku. Pozor, toto je štandardka Španielska, nemusí dopadnúť veľmi dobre. Poďme dopredu, výborne zachytenie, poďme. Sem, Hamšík je pri lopte. Tam je Michal Ďuriš uvoľný, poďme. Ďuriš, nabehni si ty debet. Poďme sem. Výborne, poďme dopredu. Pekarik, nie, Pekarik to zle spracoval. Jak som normálne počul, jak zakričal. Poď Makovi, poď Robert Bak. Sekni, na stred, Ďuriš. Sem, Vajsovi daj, Vajs, Vladimír Vajs, nie, ešte Vajs, Vajstička, pane Bože, ja už viem, prečo nechodí na reprezentáciu, ja už viem, prečo tam vôbec nechodí, toto bola gólovka, tu jak Morata, také nedal do prázdnej brány. Pozor na toto, Pekarik, musíš byť pozor, si dávať bacha, pozor na toto, Dubravka. Ojarzabal našťastie mieril vedľa, už sme mali niekoľko góloviek a nedali sme si gól, poďme sem, poďme, takto. Prvý sa Hrošovský, Robert Mack má loptu. Robert Mack, OK, pošli sem, dozadu, výborne. To čo bola za prihrávka, Mack, what the f? Teraz pozor, toto hlavne treba obrániť, výborne, Morata. Zatiaľ ničomu sa nedostal. Poďme dopredu, vyskúšaj dať Vajsa. Pošli Vajsa, Vladimír Vajs! No, škoda, že si to lepšie nespracoval. To už je koniec! Slovensko, Španielsko, 1-1 a Španieli sa tešia z remízy. To som nevidel už dosť dlho, akože no. Dubravka nás jednoducho podržala, mohli sme kľudne prehrať 4-1. Polsko, Švédsko 4-1, OK? Takže momentálne vyhrali sme skupinu, pred Španielskom vyhrali sme o skore iba. Držme naši samozrejme palce. Remíza podľa mňa by bola neskutočne dobrá, keby sa nám podarila proti ním dať. A to je všetko odo mňa, vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ahojte, čaute a majte sa.